Naše mesto sa v piatok 18. septembra pridalo k dobrovoľníkom, ktorým záleží na životnom prostredí a zapojilo sa do Svetového čistiaceho dňa. Zamestnanci Mestského úradu, Mestského podniku služieb, Nízkoprahového denného centra Dúha, študenti gymnázia a žiaci spojenej školy čistili priestranstvo pri skateparku, okolo rieky Predmieranka, v blízkosti potoka nedaleko hlavnej cesty na Semeteš, na Vyšnom konci smerom na Živčákovú, v okolí školy, gymnázia, pri železničnej stanici a cestou na Bukovinu. Spolu sa vyzbieral jeden kontajner objemného odpadu, prevažne nábytku, sedačky, stoličky, kuchynský riad a podobne a 19 vriec odpadkov ako sklenené a plastové fľaše, plechovky, odev a podobne. Vrecia a rukavice poskytla organizácia zodpovednosti výrobcov Envipak a mesto Turzovka a zozbieraný odpad poodvážali zamestnanci Mestského podniku služieb. Veľké poďakovanie patrí všetkým, ktorí sa do uvedenej akcie zapojili a spoločne prispeli k čistejšiemu a krajšiemu prostrediu.